Také rozlišovacie znaky sú teda všelijaké a môžem, niekedy, keď teda nemám čas na Google, lebo nemám chuť sa mu venovať, čo je väčšinou, tak pomôže zdravý rozum. Buď máte nejakú predstavu o svete a viete, čo je reálne, čo je racionálne možné a čo je iracionálne nemožné, tak jednoducho máte svoju vlastnú rozlišovaciu platformu. Poviem ten najblízkejší prípad, hej, tie dvojičky. Tie dvojičky, keď sa vás neustále pýtajú, že ako je možné, že pri 600 stupňovej teplote proste boli roztopené nejaké oceľové konštrukcie, tak ja hovorím, že ja neviem, pretože som to v živote neštudoval a neviem si predstaviť, ale viem si predstaviť inú vec, že všetky moje poznatky, ktoré mám o svete a Amerike, tak vylúčujú, že by také niečo zorganizovala americká vláda. Proste to je nemožné. To je nemožné, poprvé, že by také niečo, že by to niekoho napadlo, že by si 3000 ľudí pozabíjali, preto vlastných ľudí by 3000 pozabíjali ľudí preto a pritom nie hociakých ľudí, ale pomerne bohatých a majetných a tak ďalej. A to je poprvé. A po druhé, aj keby to zorganizovali, tak by to nikdy nemohli uskutočniť, pretože je nemožné. Je nemožné, pretože keby to zorganizovali oni, no tak na to potrebujú stovky, tisíce ľudí, veď to nie je žiadna sranda, proste tam nejakým spôsobom či už teraz neviem, či už lietadlami, alebo nejakým spôsobom zvnútra, aby teda zvnútra podpáliť tie bloky, hej, tie dve veže, hej. Čiže na celú tú konštrukciu by potrebovali množstvo ľudí a je absolútne vylúčené, že by takáto vec neušla. Že by si vôbec niekto trúfol takúto vec, lebo to proste neexistuje udržať tajnosti. Na rozdiel od tých Arabov z Al-Kaidy, ktorí samozrejme, medzi ktorých samozrejme je veľmi ťažké, aby predikli agenti tajnej služby. Čiže jednoducho niekedy je proste zdravý rozum. Proste to nie je možné, to je absurdné, že by si niečo také zorganizovali Američania. To proste všetko, čo viete o ľuďoch a o ich motiváciách, tak jednoducho to neguje. Ale keby sa napríklad objavila nahrávka v médiách, kde sa prezident amerických štátov k tomu priznáva v telefonáte s nejakým druhým človekom, verili by ste tomu? Vy pravdepodobne nie, ale dneska sú mnohé... Ak počujete neuveriteľnú konšpiračnú teóriu, tak jej neverte kvôli tomu, že je to sprostosť a nie kvôli detailným argumentom.